Dna oceánu vyťahli legendárny poklad. Náklad, ktorý vylovila Atlantic Group, je výlučným vlastníctvom španielskej koruny. Ale oni ho získajú späť. Potrebujem sa vlámať do jedného z najzabezpečenejších trezorov. A pomôže im v tom... Dám ti pracovnú ponuku. Výnimočne nadaný inžinier... Super, výborné. A futbalový šampionát. Dobre, decka, poďme na to. Prichádza prepad banky. Fáza 1. V ktorom aj najmenšia chyba... Nemáme plán B. ...môže byť osudová. Slovenská premiéra... Ak nás chytia, dajú nás do basy na veľmi dlho. Si ochotný to riskovať? A ty? Veľká španielská lúpež. V nedeľu o 20:30 na Markíze.